Skoro ráno pred svitaním, v chladnom šere ospalého lesa sa ozýva tajomné pískanie kúvička vrabčieho. Vysoký tón preniká korunami stromov sťaby budíček zo zimného sna. Pre ďatla a drobné spevavce v okolí je tento zvuk symbolom strachu, pretože môže byť tým posledným, čo začujú, než sa stanú korisťou sovieho predátora. Neohrozený tesár si pre svoju veľkosť nemusí všímať prítomnosť dravca a neďaleko prehľadávať dutiny vhodné na zahniezdenie. S východom slnka sa kúvičok stráca v smrečinách a v korunách stromov zavládol pokoj. Holými konármi preniká dostatok lúčov, aby zohriali zem a vytiahli na povrch farebné poklady. Táto krása však nie je nevinná a s likovcom jedovatým je neradno sa zahrávať. Návrat sťahovavých vtákov doplňa pestrú paletu zvukov pulzujúceho lesa a je definitívnou bodkou za tohtoročnou zimou. Tí, ktorí počas zimy zostali a prežili, sa o to viac tešia nastávajúcej hojnosti. Okrem sviežich kvetov sa na povrch z útrob zeme nesmelo vydáva aj malá líška. Zem sa zhlboka nadýchla čerstvého spevu vtákov a duch lesa náhle ožíva.